Výdečné obdobia žíva, ku nej patrí šních a mráz, je to veru príjma. Posledný rok však znace, šnihu bolo málo, však znace, že i leto nestalo za veľo. Šimbaše ohlašuje, že vraj na Martina na bielým koňu má prísť, je to veru psína. Pranostiky šemenia, však to isto znáce, Katarína na ľadze, Vianoce na bláce. Zima v zime, leto v lece, tak to by to malo byť. Keby každý cestu zimu mu pálenku napáliť. Zima v zime, leto v lece, tak to by to malo byť. Že by každý cestu zimu mu pálenku napáliť. Isto še pamätace, zimy boli kruté, to bylo šelen s drevom, spalíme obute, ceplegače nosili, dolu nedávali, bombardiaky babi se furt nacahovali. Pekný jesenný podvečer. Ako vidíte, dnes to bude veľmi veselé. Nechcem povedať, že som ťahal ešte vtedy káčera, ale skoro to tak bolo, keď chlapi začínali, keď bola prvá písomná zmienka o Drišľaku. Je to už 28 rokov. Chlapi, no čo bolo na začiatku? Teda ako vajce alebo kura? Nie. Jablko? 28 rokov je to pravda, tejto zostave 3,5 a v podstate sme z tých kapiel, ktoré začínali, respektíve ešte fungujú, tak je málo kapiel, ktorí majú viac. Ale niektoré kapely majú tak, že sú rýchlejší, to znamená, že nejdu po roku, ale rovno po dva, jak nahádzané, teda na basketbale alebo takto, čiže majú väčšiu trvanlivosť. My v podstate 28. rok, dostali sme sa do televízie a teraz sme radi, že znova sme v televízii po niekoľkých rokoch. Takto aspoň sa našim ako cteným divákom chceme predstaviť, že sme tu, takže daj druhú otázku, lebo ti dám ja. Daj. No. Prvá žena. A v Teleregine? Andrea. Nie, nezačína. Nie je Teleregina, ale na svete. Na svete, Eva. No. A muž? No Adam. No jak to začalo? Tak dobre. Nejako. Vysielame po 22. Ruka v ruke bola. Jasné. Takto, my akože pôsobíme na tomto... Začiatky boli ťažké. Čiže ako u Adama to chápeš. Ako začiatky boli ťažké, neboli susedia, nemohli sa s kým hádať, ani sa nerozviedol, lebo nemali svokru. No a my sme začínali ako tie Drišľakoviny tiež strašne dávno. Boli sme radi, že sme mohli byť na trhu v podstate asi 7 rokov s obmenami a takto. No a začiatky boli veľmi ťažké, ako nevideli sme, ktorá kamera čo kde, ale potom ako záver už bol taký, že sme boli skoro profesionáli. Už sme mohli piť aj namiesto vody, aj normálne, ale dotedy sme pili iba vodu, takže, ale bolo veselo. Bolo veselo a v podstate sa točilo tak, že mali sme pondelok skúšky, potom bola ešte útorok generálka a tak ďalej a tak ďalej. A ku koncu už sme z týchto ekonomických dôvodov sme točili iba pondelok, už sa nerobilo akože príprava a v podstate sme to zvládali. Takže bolo to také hektické a bolo to pekné, lebo nás to posúvalo a v podstate ľudia z celého Slovenska to proste videli a posúvali nás ďalej a my sme potom sa začali strašne veľa cestovať. Neboli ešte diaľnice v tých časoch, ale už sme cestovali ďaleko aj dnes, ako keď dojdeme niekam, tak stále spomínajú a prečo nevysielať a tak ďalej. Takže tie Drišľakoviny nás posunuli trošku, dá sa povedať, na celé Slovensko a bolo to dobré. Ale vy ešte stále verím, že budete cestovať, prajeme vám to samozrejme aj do budúcna veľa vystúpení a ešte sa dnes budeme aj počuť. Takže ostaňte s nami ešte. Okay. Andrejka, budeme sa ďalej zabávať. Skoro všetko povedal, teda tvoj parťák Jano. Pán Hudák, ako sa vy pozeráte na to obdobie Drišľakovín? Lebo naozaj to malo enormný úspech, napriek tomu, že to bola ľudová zábava, na ktorou možno niektoré ohrňali nosom. No, ja mám na to veľmi dobré spomienky, jednak to bolo veľmi dlhé obdobie, ja napríklad 7 rokov a to je na jeden formát slušný čas, ale pamätám si, že vlastne, teraz mi prichádza na rozum, že či už je to ľudová zábava, alebo je to intelektuálny humor, to je v podstate jedno, lebo v tom Prešovskom divadle si pamätám, že tých 700 ľudí malo rozsvietené oči a veľmi sa tešili na každé nakrúcanie. Nehovoriac o tom, že keď Drišľak vyšiel na javisko, tak to javisko bolo zrazu plné. A to bolo jedno, či vyšiel Jano, či Vilo, či Pali, či jeden, či dvaja, ale jednoducho to javisko bolo plné. Si pamätám situáciu, keď sme mali jedného profesionálneho herca,
ktorého sme poprosili, aby trošku obecenstvo zabavil, vyšiel na to javisko, no nedarilo sa mu. Stačilo, keď vyšiel na javisko Vilo alebo Jano a hneď to publikum ožilo. Ale chcem povedať, že najväčší problém je vždy tá pointa, lebo dnes máme, aj vtedy už sme mali technológie, už boli efektové svetlá, už boli obrazovky, už bol grafický dizajn, už to všetko blikalo, svietilo, ale bolo treba tomu dať aj obsah. A keď si zoberieme, že spevák populárnej hudby, renomovaný spevák, si vystačí niekoľko rokov, rotuje po televíznych programoch s jednou pesničkou, pri hovorenom slove to nie je možné. Tam vždy musí byť nová pointa, nejaká skúsme si pointa. povedať, že možno to bolo aj čaro osobnosti, ale určite sa minimálne my dvaja zhodneme na tom, že ľudí je oveľa ťažšie rozosmiať, ako rozplakať. A ja si myslím, že tým by sme túto zábavnú časť televízneho spomínania mohli aj ukončiť. Bolo to strašne dávno, čekal som, ale nadarmo. Čas rýchlo bežel, my sme vyrošli, povedať všetko my sme nestihli. My sme ešte tajne, ale ľubili, nikomu o tým nehotorili. Ale tí ľudze všetko videli, kapovala lehvareli. Mamka, tebe nechceli, po druhu se vypatreli. Ja tebe, láska, verne miloval a druhým som košom dával. Odlučiť sa im nás podarilo, srdečko mojo veru plakalo. Ale z tých ľudí nikto nepatrel, môj život nemal žiaden cieľ. Vojna trvala krátko, píšem len na pár riadkov. Marne ja čekám, kedy odpíšeš, že aspoň pusu v liste mi pošleš. Dozorčí kričí, nemáš ty zač nič, kamarát radíš, ty musíš skončiť. Ale ja verím, ona me čeká, ona je láska od veka. Toto je pre chlapcov. Krásna pesnička to bola. Toto bol Drišľak, ktorý nás tu celý deň dnes rozosmieval, teda celú Telereginu.